Stredná odborná škola Polytechnická na spojenej škole Juraja Heniša v Bardejove aktuálne ponúka aj štúdium štvoročného maturitného odboru mechanik stavebno-inštalačných zariadení. Štúdium je spojené s intenzívnou praxou v škole aj vo firmách a po jeho ukončení získavajú absolventi okrem maturitného vysvedčenia tiež výučný list či montážny a zváracký preukaz. Na domácom trhu práce aj v zahraničí sa im tak otvárajú široké možnosti uplatnenia v stavebných, technických a inštalatérskych profesiách. Absolventi tohto odboru sú v prípade záujmu kvalitne pripravení aj na ďalšie inžinierské štúdium na vysokej škole. Je to predmet, ktorý sa venuje technickému zariadeniu budov. To znamená voda, plyn, kúrenie, najnovšie technológie, čo sa týka klimatizácie, čo sa týka tepelných čerpadiel a čo sa týka fotovoltaických panelov. Odbor je štvoročný, štandardný systém vyučovania sú po prvom ročníku 6 dní školy, 4 dní praxe. Žiak alebo absolvent náš získa v podstate maturitné vysvedčenie plus výučný list. Samozrejmosťou je účasť na zvárackom kurze. Čo sa týka študentov, tú prax realizujú v druhom ročníku ešte na dielniach, v 3. 4. ročníku už sú na firmách. Majú možnosť sa uplatniť či už v stavebných firmách ako nejakí projekt manažéri. Žiakov mechanik stavebno-inštalačných zariadení v 1. a 2. ročníku pripravujeme prevažne na dielni, kde sa učia všetky potrebné veci, s ktorými sa stretnú na pracovisku zamestnávateľa. Či už zváranie rúr plastových, hliníkoplastových, ďalej lisované spoje a podobne. Záleží, či sú tretiaci, alebo štvrtáci, alebo z maturitou, alebo bez. Podľa toho majú dni a prax. Proste keď sú tu, začínajú niekde okolo 7:30 do tej druhej. Samozrejme, pokiaľ idú na nejakú montáž alebo prevažne mimo mesta, tak sú až dovtedy, pokiaľ reálne tá práca neskončí na tej montáži s montážníkmi. Samozrejme, tí, čo sú nejakí prvotní nováčikovia, začínajú niekde tu u nás na predajni, na sklade, nejakými tými bežnými návykmi. V tých posledných ročníkoch, ktorí sú fakt šikovní, tak niekedy reálne už sa niečoho aj chytajú a vedia aj nejaké drobné veci sami zrealizovať. Keď tí žiaci že ostávajú niekedy na sklade, tak vlastne tu do týchto regálov alebo medzi týmito regálmi vlastne buď robia nejakú prípravu tých materiálov, tvaroviek pre inštaláciu ďalšieho dňa, že buď dostanú nejaký výkaz a podľa toho jednoducho sa snažia tie kolienka a tie veci zatriediť a prichystať, alebo zase opačne, keď sa niečo vráti zo montáže, hej, tak to treba zase zadeliť, rozdeliť, vyskladať alebo doplniť do tých regálov. Montujeme vonkajšiu jednotku tepelného čerpadla. Momentálne sa nachádzame v technickej miestnosti a urobili sme prípravu pre tepelné čerpadlo. Študoval som na spojenej škole Juraja Heniša a odbor môj bol mechanik stavebno-inštalačných zariadení. Potom som začal praxovať tu na firme Inštalatér. Začal sa mi tam dariť, kolegovia boli takí dobrí, že som aj zostal najprv na dohode a potom sa už zobral na zmluvu. Som úspešný absolvent školy SSJH, odbor mechanik stavebno-inštalačných zariadení, štvoročný, plus som si zrobil zváracký kurz. Taktiež som si urobil nadstavbu elektrotechnik popri práci vo inštalatér pre montáž fotovoltaických panelov.